Vítam vás u nového videa. A jak vidíte z názvu, vytvoril som si svoj vlastný server. Chcel som si vytvoriť server preto, lebo teraz momentálne sa nenatáča žiadne SMPčko. Takže ja vám to vysvetlím. Server bude podobný ako Trospy SMP. A hovoríte si, ja som ten server nazval? No, ja som ho nazval Elnido SMP. A keď chcete byť práve na tomto SMPčku aj vy, stačí ma dať odber, like a zvonček a ja teraz budem ešte vyberať nejakých členov na SMPčko. Takže poďme si vysvetliť, čo je to SMPčko. Moje SMPčko bude také, že na začiatku serveru si všetci získame svoje veci a potom po nejakom jednom mesiaci sa bude voliť starosta a starostu zvolia členovia serveru. A proste server bude napínaný jak Trospy SMP, takže určite si pozrite Trospyho videa. A preto dajte like, odber a zvonček a na budúce môžete byť aj vy na SMPčku. Dobre, a to bude asi všetko. Toto bolo ukážkové video a vidíme sa pri ďalšom videu pri SMPčku. Čau.